Já si myslím, že jsme měli velmi dobrý nástup, že jsme hráli dobře dopredu a nakonec jsme z toho vyťažili aj gól, ale cítil jsem tam energii od chalanov a dobré brusliny, šli do brány, vlastně po té jedné chybičke se posilu vraceli dozadu, takže bylo to perfektní výsledek. Sice jsem nechytal 7 dní, čo já nemám rád, ale jsem se zodpovědně na to připravil, jsem na to myslel pár dní, že prostě může přijít takýto zápas. A ja som teraz nemal nulu, ja som vedel, že proste takýto zápas už čo skoro by mal prísť. Nie, že musí prísť, ale mal by prísť, lebo keby som dostal dneska 2 góly, možno by mi nikto nič nepovedal, ale stratili sme body. Takže niekedy proste som musel k tomu postaviť ako chlap a zobrať to na seba. Ako som spomínal teraz, vidím tabulku, to tam našlapané a my sme strácali na Hradec koľko 6 bodov alebo nejak tak. Čiže za mesiac 9 strácame 3 za zápas dobrú, takže sami si to viete predstaviť, aké to veľké pre nás. Hlavne získali 9 bodov za posledné 3 zápasy a ešte jeden zápas do prestávky, takže ja by som nechcel byť spokojný, by som chcel ešte zabrať nedeľu a potom si poctivo oddychnúť a pripraviť sa na tú finálnu fázu sezóny, ktorá podľa mňa príde v tom lebu.